Základných škôl na Slovensku prvý raz zasadlo 91 tisíc žiačikov. Vyučovanie sa tohto roku začalo aj vo viacerých školách nového typu, medzi nimi aj cirkevných. Deň školského vyučovania privítal v stredoškolských laviciach aj tieto dievčatá. Sú to študentky prvého ročníka dievčenskej školy odboru obchod a podnikanie. Tento štvoročný odbor s maturitou otvorili dnes na strednej ekonomickej škole v Banskej Bystrici. Pani riaditeľka, aký bude profil absolventiek tohto odboru? Absolventka študijného odboru obchod a podnikanie je pripravená uplatniť sa v domácnosti, v súkromnom podnikaní, ako aj v rôznych odborných funkciách v oblasti obchodu, podnikania a služieb. Prvé dva ročníky pripravujú dievčatá na funkciu ženy matky. Zdôrazňuje sa dôležitosť domova a rodiny ako prirodzeného základu spoločnosti. Významnou súčasťou profilu absolventky sú vlastnosti zdôrazňujúce funkciu matky, manželky a vychovateľky detí, vypestovanie kladného vzťahu k rodine. Môžeš mi povedať, prečo sa rozhodla študovať práve tento odbor? No, pár dní potom, ako som sa dozvedela, že sa zakladá nová škola, odbor obchod a podnikanie, tak sme sa doma s otcom a s mamou rozprávali o tom a v súčasnej dobe si myslím, že táto škola by mohla mať dobrú perspektívu, tak asi preto. Okrem odborných predmetov sa študentky budú učiť starať sa o dieťa a rodinu, pripravovať jedlá, rodinný rozpočet a získajú aj základy výpočtovej techniky. Slávnostne otvorili školský rok aj v strednom odbornom učilišti obchodnom v Bratislave na Pántoch. Rušno tu bolo preto, že po 6 rokoch výstavby dnes privítal riaditeľ školy dr. Miroslav Malík 1500 žiakov a vyše 120 pedagógov v jednom z najväčších učilišť na Slovensku. Budúci predavači a obchodní pracovníci teda v čase, keď sa ukazuje potreba privatizácie aj v obchode, budú môcť získavať vzdelanie v nových, vyhovujúcich podmienkach. Súčasťou komplexu, ktorý stál 150 miliónov korún, je aj internát pre 924 žiakov. Čo však trápi pedagógov, žiakov i rodičov? Nevyhovujúce dopravné spojenie, o ktorého zmenu žiada vedenie SOU. Zatiaľ im zo strany dopravného podniku Bratislavy nevyšli v ústretí. Dúfajme, že tak bezpečne, ako prešli títo chlapci cez cestu, dostali sa dnes domov v prvý deň školského vyučovania všetky deti. Pre zvýšenie bezpečnosti dopravy na banskobystrických cestách vyšli so zaujímavou iniciatívou pracovníci Stredoslovenského dopravného strediska. Nové vodorovné dopravné značky, upozorňujúce vodičov na prechody pre chodcov a deti, sú už pred všetkými školami umiestnenými v blízkosti frekventovaných úsekov. Na dvojkilometrovom úseku tejto cesty v Banskej Bystrici sa za posledných 5 rokov stalo viac ako 90 dopravných nehôd. Tento týždeň bol Európskou hospodárskou komisiou vyhlásený za týždeň zvýšenej dopravnej bezpečnosti na cestách. Malým, ale v republike ojedinelým príspevkom ku väčšej plynulosti a bezpečnosti premávky sú určite aj tieto farebné značky. Československá tlačová kancelária pred chvíľou vydala nasledujúce stanovisko Únie slovenských televíznych tvorcov v Bratislave, v ktorom sa okrem iného hovorí. Účasť televíznych tvorcov na revolučnom dianí po 17. novembri 1989 bola spojená i s úsilím vybojovať televízii postavenie nezávislé na akejkoľvek a predovšetkým totalitnej moci. Na základe takto definovanej filozofie bol spracovaný i návrh nového zákona Slovenskej národnej rady o slovenskej televízii, ktorý bol predložený vláde na rokovanie. Považujeme preto za eticky nepriateľné v čase tesne pred prerokovávaním nového zákona o slovenskej televízii využívať právne postupy zákona starého, ktorý nevylučoval a nevylučuje dodnes, možnosť menovať nomenklatúrne kádre do funkcie riaditeľa. V štádiu, keď sa konečne začínajú uskutočňovať závažné zmeny vo vnútornej štruktúre výroby vysielania slovenskej televízie, by takýto spôsob riešenia negatívne ovplyvnil pracovnú a tvorivú atmosféru v slovenskej televízii, čo sa zákonite prejaví v televíznom vysielaní a jeho pôsobení na verejnosť. Veríme, že vláda Slovenskej republiky naše argumenty seriózne zhodnotí, aby sa zápas o demokratizáciu spoločnosti prejavil aj v riešení otázky vedenia slovenskej televízie na nových etických princípoch. Pohľad do jednej z izieb, aké sú u nás na traumatologických klinikách.
Privážajú sem pacientov v ťažkých stavoch po haváriách. S tými bežnými si vieme celkom dobre poradiť, no s následkami hromadných úrazov je to už horšie. Preto na Slovensku presadzujeme traumatologický program zameraný na prevenciu úrazov. Žiada sa tiež založiť vládnu komisiu na riešenie hromadných úrazov a katastrof. Novými trendami v liečbe poranení hrudnej a brušnej dutiny, končatín, úrazov chrbtice a rozličných pourazových komplikácií sa zaoberajú odborníci na prvom Československom traumatologickom kongrese, ktorý sa dnes začal v Bratislave. Skúsenosti si vymieňajú s nemeckými, maďarskými a sovietskými odborníkmi. Predseda Slovenského syndikátu novinárov Peter Zeman prijal dnes dve rehabilitované novinárky, ktoré boli po roku 1968 nútené žiť v zahraničí. Pani Kamilu Strelkovú, bývalú redaktorku Československého rozhlasu na Slovensku, teraz žijúcu v Spojených štátoch amerických, a pani Blanku Bartošovú, bývalú vedúcu zahraničného archívu Novinárskeho štúdijného ústavu, ktorá žije vo Švajčiarsku. Na novinárskej pôde im vrátili členstvo v ich stavovskej organizácii. Zo Slovenského zväzu novinárov ich vylúčili po roku 1968. V školskom areáli na Bierutovej ulici v Bratislave Petržalke pútala dnes pozornosť televízna technika. Pracovníci hlavnej redakcie vzdelávacích programov pripravili pre deti hodinové živé vysielanie. V stánkoch jednotlivých typov vzdelávacích programov, televízne vysielanie pre školy, okná do vesmíru, slniečko, telezoo a iné, sa mohli deti porozprávať s redaktormi, súťažiť a získať pekné ceny. Súčasne si poobzerať zblízka kameramanov pri práci. Nechýbali ani atrakcie, byť na chvíľu požiarnikom, či vidieť zblízka nafukovanie balóna. Myšlienka usporiadania akcie mala ešte jeden zámer. Darovať honoráre zúčastnených pracovníkov televízie na konto detského centra. Ide o centrum, ktoré bude pobočkou Mníchovského kindercentra a ktorého cieľom je vychovávať deti, telesne i zmyslovo postihnuté, spoločne so zdravými, tak v materských, ako aj základných školách. Na konto Bratislavského centra pribudlo po dnešnom dni k finančnému príspevku spotrebného družstva Fortuna a štátneho podniku Intop asi 15 000 korún a najmä pocit podpory dobrej veci. Rok sa s rokom stretol a starobylá Kremnica opäť otvorila svoje brány všetkým, čo majú radi humor, smiech a dobrú náladu. Začal sa jubilejný 10., no zároveň prvý slobodný festival humoru a satíry Slovenské gegy 1990. Kto prišiel, určite neľutoval, veď v originálne vyzdobenej Kremnici sa o veselú náladu staralo množstvo známych i menej známych hudobníkov, hercov, divadelníkov, karikaturistov a hlavne skúsených humoristov. So svojím osobitým zmyslom pre recesiu sa predstavil aj Miloš Kopecký. Upravené príslovie hovorí, že so smiechom rastie chuť. A v Kremnici ho bolo počas dvoch dní neúrekom, tak, ako sa na slovenské gegy patrí. Za novými témami sa dennodenne vyberajú naše spravodajské štáby. Neprestali bzučať ani kamery snímajúce nové inscenácie či filmové umelecké diela. Jedným z nich je komédia autorskej dvojice Jozef Slovák, Jozef Heriban, ktorá voľne nadväzuje na predchádzajúcu úspešnú komédiu Utekajme, už ide. Toto má byť komédia, čo sa točí? To ja ešte neviem. Ja sa stále nemôžem dostať tomu, aby ten scenár prečítal. Pravda, že neberte to doslova. Tohto humoristu vtip nikdy neopúšťa. Ani vtedy, keď ho obsadili do filmu s názvom Dávajte si pozor, o ktorom je reč. A aká je teraz úloha Viktora Kubala? No tak ma trošku prekvapilo, ale potom som zistil, že to bolo nejaké zámerné, lebo hrám otca, onemu, jak sa volá ten herec, také fúze má. Takže ja bych môj ako otec, tak sme takí podobní. Volá sa samozrejme Marián Zedníkovič a je protagonistom príbehu o zvukovom majstrovi v rozhlasovom štúdiu. Je patrične žiarlivý a tak pristihne svoju ženu skôr, ako mu bola neverná, a odpočúva prezidenta skôr, ako sa stane jeho poradcom. Tak znie upútavka tvorcov. Šarmantnú manželku stvárňuje Barbara Filin. Herečka z Rakúska je hojne obsadzovaná mnohými filmovými i televíznymi spoločnosťami. S našimi tvorcami sa zoznámila v Amerike. Komédia Utekajme, už ide sa jej páčila. Lákajú subtilnosť, krehkosť i jadrnosť príbehu. A pracuje sa jej tu fajn.
Tatra Film, slovenská filmová tvorba Koliba, slovenská televízia a producenti z USA i Rakúska sa podpisujú pod tento tragikomický príbeh plný absurdných omylov. Žiadne sa nestali počas nakrúcania mimo tých v scenári. Verme, že sa na nich pobavia spokojní diváci. Posledná informácia dnešných aktualít je o počasí. Ďakujeme vám za pozornosť. Dovidenia opäť zajtra. Personálne dovozové počítače 3D IBM, periférie, rozširovacie prvky, doplnky a software. Predávajú a prenajímajú kancelárske stroje z Líny. Tradícia, servis, záruka kvality. Koľkože tajomstiev môže skrývať takýto les? Jedno sa odhaluje práve teraz, keď dozrievajú lesné plody. Za zber lesných plodov vás čaká odmena. V každej výkupni spotrebných družstiev jednota. Počítače triedy XT AT 386, kompatibilné s IBM, predávajú a prenajímajú kancelárske stroje z Líny. Dobrý večer. Vo švédskom Västerås dnes odštartovali 65. ročník medzinárodnej motocyklovej 6-dňovej súťaže. Priebeh prvého dňa zachytáva nasledujúci pôvodný telefonát. Ve švédskom Västerås, ležícím 120 km západne od Stockholmu, odštartovalo dnes ráno 394 jezdců ze 24 zemí do prvé etapy 65. medzinárodní 6-dňovej motocyklové súťaže. Po nedelním celodenním liáku zvolili pořadatelé pomalé C časy, ale přesto 8 hodin a 17 minut, které dnes trávili jezdci v sedle, nebylo žádnou jednoduchou projížďkou. Trať dlouhá 240 km byla zpestřena dvěma měřenými speciál testy a motokrosovými zkouškami. Zatímco speciály vedly borovým lesem plným kamení, vyčnívajících kořenů a bahna, trať motokrosové zkoušky byla naopak klasickým stadionkrosem. Doslova senzaci nespůsobilo odstoupení Grassa z italského trofy týmu, který o kámen prorazil Carter motoru. Náš trofy tým začal dnes výborně. Podle předběžných výsledků je na druhém místě před Francií, jen s malým odstupem za domácím sextetem. Černý úvod měli naopak naši junioři. Macka vyřadil přetržený rozvodový řetěz jeho čtyřdobé Husqvarny, což znamená konec naději nejen pro něj, ale i pro družstvo bojící o stříbrnou vázu. Zítra šestidenní pokračuje druhou etapou, která vede po stejné trati a jede se i stejným směrem jako dnes. Na tenisových majstrovstvách Spojených štátov vo Flushing Meadows sa zrodila ďalšia senzácia v 8-finále ženskej dvojhry. Postarala sa o ňu bulhárka Manuela Malejevová, ktorá vyhrala nad nasadenou dvojkou Martinou Navrátilovou 7-5, 3-6, 6-3. Nedarilo sa ani Sukovej, ktorá prehrala so Sabatiniovou 2-6, 1-6. V mužskom 8-finále vyhral Ivan Lendl nad Blomom hladko 6-0, 6-3, 6-4. Po úspechu našich reprezentantov na tohtoročných cyklistických pretekov mieru sme s nádejou očakávali ich vystúpenie na majstrovstvách sveta v Japonsku. Avšak nie vždy sa nádej zhoduje s realitou. Na majstrovstvách sveta v krajine vychádzajúceho slnka zhorela v úmornej horúčave československá cestná cyklistika dotla. Po výbuchu dráharov sme v kútiku duše dúfali, že cestári napravia pošramotenú povesť na medzinárodnej scéne. Veď majú za sebou najúspešnejšiu sezónu za posledné roky.
Stačí spomenúť triumf na pretekoch mieru, ďalšie úspechy na etapových podujatiach v zahraničí i poväčšine aktívny spôsob súťaženia na domácich cestách. Chyby minulosti však nemôžno napraviť za jeden rok. V jednorázových pretekoch na svet proste stále nestačíme. Ťahúňom reprezentácie, Svoradovi a Padrnosovi, nevydržala forma až k vrcholu sezóny a vyčerpaní vzdali. Ďalší skončili hlboko v poli porazených. Aj v súťaži žien Eva Orvošová neobhájila svoje vlanejšie 6. miesto. Príčina jej neúspechu je možno aj v tom, že sa okolo nej točí doma i v zahraničí príliš veľa radcov a poradcov. Reprezentační tréneri stavili v tejto sezóne na mladosť, na pretekárov, ktorí chceli drieť, na družstvo, ktoré ťahalo za jeden povraz. Majstrovstvá sveta však ukázali, že je to len začiatok cesty. Chvála Bohu, že už aspoň je. Na maďarskom Hungaroringu sa uskutočnil počas uplynulého víkendu predposledný diel seriálu Majstrovstiev sveta cestných motocyklov. V 250-kách, kde ešte nie je o titule rozhodnuté, zvíťazil Američan John Kocinski na Yamahe pred Helmutom Bradym z Nemeckej spolkovej republiky a Španielom Carlosom Cardusom. Obaja jazdili na strojoch Honda. V kráľovskej kubatúre v pol litrov je už o titule rozhodnuté. Majstrom sveta sa stal u nás v Brne Američan Rainy, jazdiaci na Yamahe. A tak v Maďarsku sa bojovalo o zostávajúce miesta. Najviac 20 bodov za víťazstvo v týchto pretekoch získal Austrálčan Dohan na Honde. Druhý skončil Lawson a tretí Schwantz, obaja zo Spojených štátov. V Sovietskom zväze otvorili úvodným kolom najvyššiu hokejovú súťaž. V Ríge hostilo domáce Dynamo, favorizovaný celok CSKA a Moskva. Domáci si dlho udržiavali šancu na dobrý výsledok, avšak sľubnú remízu 2-2 neudržali. O víťazstve Moskovčanov 3-2 rozhodol týmto gólom Jurij Kamenský. Vo štvrtom kole Bundesligy hostil Karlsruhe majstrovský Bayern Mníchov. Hostia sa ujali vedenia gólom Laudrupa. Druhý gól Mníchovčanov dal po tejto peknej krídelnej akcii Wolfhard a zápas sa zdal byť jasnou záležitosťou. Aj tretí gól polčasu dali hostia, avšak Koller trafil do vlastnej siete, takže po prvej časti hry bolo 1-2. Do druhého polčasu nastúpili domáci už v bielých dresoch a tie, ako by im priniesli šťastie, Herman po štandardnej situácii vyrovnal. Z víťazstva 3-2 sa napokon tešili hráči Bayernu, keď oba body im zabezpečil v poslednej minúte z pokutového kopu Reuter. S výnimkou Talianska, ktoré odštartuje v nedeľu, už hrá futbalovú ligu celá Európa. Naši ligisti majú za sebou už 4 kolá, k tomu uplynulému sa vo svojej poznámke vracia Dušan Gabáni. Desiatky hráčov, ktorí opustili pred sezónou naše prvoligové kádre, nesporne poznačili úroveň hry i postavenie v tabuľke. Minuloročný suverén Sparta je 9. Najlepšie slovenské mužstvo lanskej sezóny Inter je predposledný a v lani 12. Brno, ktorému odišiel kanonier Kafka, nedalo za 4 kolá ani gól. Mladí sa postupne chytajú príležitosti. Svetlým príkladom je stále vedúci Slovan. Ale register futbalových osobností našej prvej futbalovej ligy je stále chudobný. Bez nich nemožno hovoriť o kvalite hry, ktorá zasa ovplyvňuje návštevnosť. Náš futbal je si toho vedomý. Snahou trénerov je pracovať na vysokej úrovni. Isto k tomu prispejú aj stáže či prednášky v zahraničí, ktoré sú na rozdiel od nedávnej minulosti umožnené širokému okruhu odborníkov. Nárast hráckych osobností však závisí predovšetkým od samotných futbalistov, od toho, ako v usilovnom tréningu rozvinú svoj talent a svoje ambície dajú do služieb kolektívu. Ešte nikdy nemali mladí futbalisti toľko príležitostí uplatniť sa v prvoligovej súťaži ako v tejto sezóne, ktorá je v tomto smere zo známych príčin prelomovou. Štyri uplynulé kolá i presuny v ligovej tabuľke naznačili ich možnosti. Jeden deň málo vody, druhý zasa veľa. Problém, ktorý postavil do pozoru pretekárov i organizátorov pieninského slalomu, ktorý sa uskutočnil cez víkend. Výdatné zrážky v noci zo soboty na nedeľu spôsobili, že hladina Dunajca sa zdvihla o pol metra. Pri neúčasti vlanejšieho víťaza Stankovského sa rozhodovalo v hlavnej kategórii medzi dvojicou Chrapčiak-Slašťar. Prvú jazdu lepšie zvládol Chrapčiak z lokomotívy Liptovský Mikuláš.
V druhej sa zasa blisol Slašťan zo Slávie Zvolen, ktorý časom 124,4 sekundy prekonal svojho súpera o 4 sekundy a stal sa víťazom hlavnej kategórie K1. Tretí skončil Bednarík, mal šestku zo Slávie Zvolen. Víťazný Slašťan s cennou trofejou v rukách. 11. septembra sa začína prvá hokejová liga. O problémoch slovenského hokeja, však nielen vrcholového, budeme hovoriť v zajtrajšej relácii Šport pod lupou, ktorý vysielame 18. dne 10. minúte na S1, teda druhom programe. Môžete sa do nej zapojiť aj vy, ak nám zavoláte svoje otázky zajtra od 9. do 12. hodiny na bratislavské telefónne číslo 33 25 66. Vážení diváci, ako vám naznačil náš titulkový prehľad, ako ste sa v priebehu dnešného večera dozvedeli, v Bratislave dnes pokračovalo rokovanie poslancov Slovenskej národnej rady. Pretože pracovníci televíznych novín nestačia spracovať materiál z tejto schôdze, do plánovaného času do 22. hodiny 40. minúty upravujeme naše dnešné vysielanie a spravodajskú reláciu z priebehu 4. schôdze Slovenskej národnej rady uvedieme na záver večera o 23. hodine 5. minúte. A teraz vás už pozývame na návštevu do malej obce Sovinec, neďaleko Olomouca, na jedno nevšedné umelecké stretnutie.